Milovaní bratia, sestry, aj keď títo pašie, ktoré spievajú o utrpeniach nášho Pána, veľakrát naozaj hovoria sami za seba, dovolte dnešný deň spomínať zo pár myšlienok k týmto veľkonočným udalostiam. Včera večer pri svätej omši pamiatku ustanovenia Eucharistie, ustanovenia kňazstva, sme sa zamýšľali nad zmyslom obety. To, že sa niekto dokáže za niekoho obetovať a to, že aj takéto utrpenie, ktoré je s obetou spojené, neoddeliteľné, môže byť zdrojom radosti, sily, nádeje, života v plnosti. Je to všetko krásne, ale túto radostnú skutočnosť ešte doplňa realita, ktorú som čítal v jednej krížovej ceste. Krížové cesty sú nám blízke, modlili sme sa ich počas pôstu v našej farnosti spoločne 4-krát do týždňa, vždy štvrtok v Domadiciach, v piatok tu som sa modlil krížové cesty ja a potom v nedeľu v Domadiciach do poludnia o 15. hodine vždy tu, či už vonku, alebo tu v tomto chráme, kde ste sa ich modlili vy. A zvlášť jednej krížovej ceste, ktorá sa zamerala na utrpenie nášho Pána, som postrehol jednu myšlienku, ktorá hovorila o tom, že keď sa človek rozhodne dobrovoľne vziať na seba kríž, tak tým demonstruje túto svoju ochotu, ale vo svojom srdci ako si tak očakáva, že Boh ho od toho kríža ušetrí. A k tomu možno nepriamo slúži to známe rozprávanie o Abrahámovi a jeho obete, od ktorú od neho Pán požadoval, keď chcel, aby mu obetoval svojho syna Izáka. A Abraham prejavil ochotu to urobiť, a Pán ho teda od tohto kríža oslobodil a stačila mu táto ochota. A niekedy si toto prisľúbenie Abrahámovo tak trošku uzurpujeme do nášho zmýšľania o kríži. Že keď teda prejavíme, Pane, ochotu niesť ten kríž, ktorý je spojený s obetou, ktorú chceme postúpiť, tak v kútiku duše dúfame, že Pán nás od tohto kríža aj oslobodí. Dnešné Božie slovo svedčí o tom, že to tak nie je. Pri tej Kristovej obete vidíme jeho utrpenie. Ako zaznelo aj v tom komentári pred začiatkom týchto obradov, celý dnešný deň všetky tieto obrady smerujú k jednému. Uvedomeniu si veľkosti Kristovej obety. A to je niečo, čo myslím si zďaleka presahuje naše chápanie. Mnohokrát poukazujeme na Kristovu obetu v tých našich utrpeniach a snažíme sa možno tak prirovnať, však Pán Ježiš tiež trpel a niesol svoj kríž na svojich pleciach, niesol nielen svoje, ale niesol tie naše kríže, trpel za celé ľudstvo. Týmto sa nám pripodobnil, keď to on zvládol, mali by sme to zvládnuť aj my. Kristovo utrpenie však často vnímame v tej telesnej podobe. Je tomu možno, neviem koľko rokov, ale dosť veľa, čo vyšiel známy film Mela Gibsona Umúčenie Krista, kde veľmi tvrdým a naturálnym spôsobom tento režisér stvárnil Kristove bolesti a utrpenie. Bolo tam veľmi drastické, naturálne scény, ktoré nám chceli priblížiť to Kristovo fyzické utrpenie. Na druhej strane mnohí ľudia, ktorí trpia, to Kristové utrpenie vnímajú aj napriek tej hrôze, ktorú sme tam mohli vidieť, nie ako úplne niečo, čo prekonáva utrpenie iných. A mnohí aj trpiaci, ktorí celé roky trpia v nejakých bolestiach, v nejakom fyzickom, psychickom zneužívaní alebo mučení, ľudia, ktorí sú aj dnes v modernej dobe otrokmi. Keď im niekto povie o Kristovom utrpení, tak to nedokážu uchopiť. Lebo vedia, že Kristus trpel, ale Kristus trpel niekoľko hodín. Mal pri sebe svoju matku, mal pri sebe Jána, mal pri sebe ľudí, ktorí ho podporovali. Ako nám hovoria zastavenia krížovej cesty. Vidíme tam Veroniku, vidíme tam Šimona Cyrenejského, vidíme tam ženy, ktoré prichádzajú a plačú pred Kristom. Kristus vo svojom utrpení není sám a nesí ho niekoľko hodín. Mnohí kresťania, prví kresťania, ktorých začal prenasledovať zvrátený a chorý cisár Neron, trpeli podobne ako Kristus. Mnohé malé deti boli zavlečené do Kolosea a tu boli podhodené živej zveri, tu ich bičovali, tu ich ukrižovali. Trpeli.
A fyzicky, keby sme si to povedali, trpeli viac ako Kristus. To nás vedie k tomu uvedomiť si, že Kristova obeta, Kristové utrpenie nespočívalo v prvom rade vo fyzickej bolesti, hoci bola obrovská. Kristovo utrpenie a bolesť spočívalo predovšetkým v tých vnútorných bolestiach. Hovoril prorok Izaiáš, alebo Jeremiáš, si to presne nepamätám, niesol naše bolesti, niesol naše hriechy. Boh, ktorému bol hriech odporný až do krajnosti, prijal dobrovoľne ten hriech na svoje plecia. Asi každý sme zažili, aspoň dúfam, že sme zažili niekedy v živote výčitky svedomia. Že nám bolo ľúto niečo, čo sme urobili. Mrzelo nás to, trápilo nás to, možno sme nemohli spať, možno sme mali aj nejaké zdravotné problémy, ktoré sú s tým spojené. Človek prežíva dlhodobo nejaký stres alebo nervozitu. A niekedy by sme boli radšej, keby sme si zlomili ruku alebo zlomili nohu, ako niesť vnútornú bolesť a nejaké výčitky a bolesť duše. V tomto spočívalo Kristovo utrpenie, lebo prijal hriechy celého ľudstva. Skúsme si len obrazne predstaviť, že by sme na svojich pleciach vo svojej mysli mali výčitky svedomia za všetky zlé skutky, ktoré kto urobil. Od počiatku čias až do konca čias. A zároveň by pre nás tie zlé skutky boli tak traumatizujúce, ako je to len možné. Lebo vieme, že človek si niekedy svoje zlé skutky nevyčíta. A to svedomie môže byť často veľmi subjektívne a niekto, ktorý by sa trápil kvôli nejakej skutočnosti, ktorú urobí, pre niekoho to nie je nič mimoriadne, mykne plecom, dobre, mrzí ma to, ale nebude sa kvôli tomu zožierať. Lebo to pre neho nebolo také podstatné, dôležité. Pre Krista, Božího syna, je hriech nepochopiteľným bláznovstvom, lebo vie, že hriech odtrhá od Božej lásky. Oddeľuje nás od Boha, stavia ten múr rozdelenia medzi nami a našim Pánom. Čiže Kristus nedokázal nikdy pochopiť logiku hriechu, tak ako ju chápeme my. Nikdy nedokázal túžiť po hriechu a vždy ten hriech prekonával aj v tých známych pokušeniach. Počas pokúšania na púšti, ale vždy, keď za ním diabol prichádzal, aby ho pokúšal. Dokonca aj na krížovej ceste, aj na kríži, kde nemal diabol pokoja. Do poslednej chvíle sa snažil Krista prekonať a zlomiť Kristovu lásku k Otcovi. A je fascinujúce aj pri tých posledných slovách Krista na kríži, keď hovorí: Bože môj, prečo si ma opustil? Čo svedčí o tom, že naozaj Kristus vnímal a prežíval tú skutočnosť hriechu, lebo to je jedna jediná vec, ktorá nás dokáže odlúčiť od nášho nebeského Otca. Hriech. Nič iné. Nič iné, iba naše slobodné rozhodnutie otočiť sa chrbtom k nášmu Stvoriteľovi nás od neho dokáže odlúčiť. Nie na svete žiadnej sily, ktorá by to dokázala. Iba toto jediné. A toto Kristus prežíval a to značí, že naozaj prežíval v tej plnosti dôsledky hriechu. Nie hriechu seba, nie hriechu jedného človeka, 100 000, ale miliárd ľudských bytostí, ktoré Kristus vnímal a hoci bol Bohom, miloval nás do krajnosti a stal sa človekom a bol schopný to precítiť. A toto bola tá veľkosť Kristovej obety. Nie tie rany od biča, nie tie rany po klincoch, nie je to prebodnutie kopijou, nie je to opľúvanie, to pohrdanie, ale práve toto, absencia lásky Otca, ktorá bola spôsobená dôsledkom vnímania hriechu celého ľudstva. Skúsme si teda naozaj tak uvedomiť v srdci, že táto obeta je nezaplatiteľná, nesplatiteľná. Nikdy nedokážeme Bohu vrátiť to, čo pre nás urobil a vždy budeme jeho dlžníkmi. A obyčajne svoje kázne smerujem k nejakému vyhodnoteniu, aby to malo niečo, čo si človek tak odnesie so sebou domov, nejakej tej praktickej časti, že máme pomáhať blížnym, máme sa viac modliť, máme sa viac poctiť, ale dneska ma nič podobné nenapadá, iba sa naozaj zamýšľať spolu s vami nad nekonečnosťou tejto veľkej obety, ktorú Kristus podstúpil. Aká veľká potom musela byť jeho láska k nám, keď niečo také bol ochotný napriek vedomiu, čo ho čaká, urobiť. Amen.